Madridě, takže dvojnásobný amatérský majster světa a potom cesta k profesionálu. Pálko, prosím ťa, skôr kým začneme rozprávať o tom, čo sa udialo v poslednej dobe v profesionálnom tábore, pretože si ozaj najúspešnejší kulturista náš, profesionálny, povedz nám, čím sa vlastne zaoberáš a kde vlastne pôsobíš, aby fandovia našej kulturistiky a fitnessu vedeli, že kde momentálne sa nachádzaš. No tak všetci dobre vedia, že pôsobím v Olomouci, tam aj bývam s dcerou a tam mám fitness a ešte v Praze. V Praze oproti ako je Biela Labuť. Takže stále sa venuješ tomu nášmu športu samozrejme. Ja sa pamätám, že na jednom šampionáte sa hovorilo, že si vo fitnesse, keď sme boli v Španielsku, tak bola nejaká česká fitnesska, neviem, či si ju tie netrénoval, nepripravoval. Ako sa volala, prosím ťa, Lena, čo vlastne dosiahla? Bola to Jana Žoželková. Bola druhá, tretia na majstrovstvách sveta a teraz zrovna pred dvoma dňami mi písala ve Školsku. Takže som rád, že si nám to vysvetlil, som to spomenul preto, lebo som chcel naznačiť, že tie naše sú lepšie, pretože bola druhá, tretia a naša bola prvá, Pálko, takže aj keď si vynikajúci kulturista, takže naše sú lepšie. Pálko, prosím ťa, ty si minulý rok na profesionálnej súťaži skončil už aj medzi dokonca veteránmi, hoci veteráni sú mladí chlapi, ale si myslím zvíťazil, alebo koľko ty si vlastne skončil? Keby si nám popísal tú súťaž, lebo to bola ozaj legendárna súťaž, pretože tam boli tí najlepší profíci, ktorí roky súťažili, takže keby si nám to ešte priblížil. Pretože som ešte chlap, tak samozrejme, že som sa pripravoval na súťaž do New Yorku. Dobre viete, že Vajne Demiria odišiel a že teraz no čampiónov, už nie je čampiónov, ale je to Grand Prix New Yorku, tak som sa pripravil na tú súťaž a na profesionálne majstrovstvá sveta na 40 rokov to prakticky bola náhoda, pretože to som sa dozvedel, tak inak som s tým ani nepočítal, čiže týždeň pred majstrovstvom sveta v tom New Yorku som sa rozhodol, že tam pôjdem a že si to skúsim. Chcel som vyhrať. Moc som chcel vyhrať, pretože viete, ono si máte takovú tú vec, že vyhral som majstra sveta do 90 na 90, majstra Európy, vyhral som profesionálne Grand Prix, zúčastnil som sa Olympie, a tak som si hovoril, bolo by to pekné, keby som ešte vyhral majstra sveta na 40. Bohužiaľ sa mi to nepodarilo, vyhral to Čičerilo, ja som skončil tretí. Ono to trošku bolo skomplikované, že ja som vôbec nevedel na jar, čo bude so súťažma, pretože sa otvárala AXA, práve to fitko v Prahe. A neustále som tam musel jazdiť Olomouc, Praha, Olomouc, Praha, do toho tréning. Tak to bolo takové strašne náročné a nevedel som, čo prvé. No, asi človek má robiť jednu vec a venovať sa jednej veci, pretože aj medzi týma profesionálma, tí profesionáli iba cvičia, jedia a zbierajú. Pálko, v každom prípade je to obrovský úspech, to, že si skončil tretí medzi profíkmi, samozrejme. Ja len pripomeniem, že si 7-krát stál na Olympii medzi tými najlepšími z najlepších, takže je to ozaj legenda našej kulturistiky, Paľo Jablonický. No ale kam sa Paľo Jablonický bude na budúci rok ešte pripravovať? Pretože stále si mladý, pretože si medzi na 40 súťažil, to neznamená, že si starý, pretože medzi kulturistami si stále mladý ešte. Takže na čo sa budeš pripravovať? Posledná otázka. Ďakujem, že ešte nie som starý. Tak, teraz som čítal časopis a tam bolo na prvej strane napísané, že vek je akorát číslo. A to samozrejme, že to svoje ego si tak nejak hladím, ale ja neviem, čo mám povedať. No, strašne moc ľudí aj tady sedí, alebo tí ľudia uvažujú, že súťažím tak dlho súťažím. Ja neviem to vysvetliť, pretože proste ma to trošku baví, ide mi to a čo budeme? Takže to je potlesk pre Paľa Jablonického.